Co vyzerá? Musíš dať aj komentár k tomu. No, už vedia, že ich kameruješ. Že pažravé zajačiky. Už nič. Už zase idú pod mňa. Tak ďalej daj táto, čo bude vidno, myška. Nech vidno im aj nohy, aj hlavy. Však ďalej daj. Čo tam detaily, na čo to, čo tam nikto nebude vedieť, čo to je. Všetci pokope, jeden, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Čauka, naše zajačiky. Čauka.